Týždeň je opäť za nami a my sme si pre vás aj dnes pripravili zaujímavé reportáže z diania v našom meste. Veríme, že spolu s nami opäť prežijete krásny podvečer. Prajem vám príjemné sledovanie. Kosenie v meste rozdelilo obyvateľov na dve skupiny. Primátor sa snaží ich spojiť. Krajská súťaž opatrovateľov prebehla už po tretíkrát v DSS Jasanima v Rožňave. Dom tradičnej kultúry Gemera má pre nás pripravený bohatý letný program. Téma kosenia v meste už dlhšiu dobu rezonuje medzi Rožňavčanmi. Jedni chápu, že v nepriaznivom počasí sa kosiť jednoducho nedalo. Druhí sa neustále sťažujú, prečo mesto nie je dostatočne pokosené. My sme pre vás zisťovali, ako to vlastne je, a to priamo u primátora mesta Michala Domika a riaditeľa technických služieb Mikuláša Gregora. Témou kosenia sa zaoberali aj poslanci počas májového zasadnutia mestského zastupiteľstva. Sťažnosti od ľudí boli desiatky. Na začiatok by som sa ospravedlnil všetkým občanom mesta za nepríjemnosti, ktoré vlastne sa im stali, že tá tráva na týchto sídliskách je veľmi veľká. Mesto robí všetko, aby tieto nedostatky odstránilo. Tá tráva v niektorých častiach mesta je stále vysoká, niekde dosahuje skutočne už výšku možno 80 cm. Snažíme sa, aby sme to čím skôr dobehli, čo sme mali zameškané, a aby teda tá spokojnosť zo strany občanov bola. Príčinou toho, prečo tráva narástla, nie je nič iné ako počasie. Kosíme v podstate od začiatku mája, ale nakoľko na začiatku mája, prvé 3 týždne v máji bolo počasie také, že nám pršalo z 5 pracovných dní, dá sa povedať, že 4, tak technické služby pristúpili ku koseniu aj v sobotnejšie dni. Technické služby sa tak snažia dobehnúť zameškané. Podľa primátora to však nestačí. Medzi prvými, čo sme odstránili, že sa robí už aj v sobotu, no nakoľko je málo koscov, nestačí to. Druhá vec, riešime teraz nákup nových traktorov. Teraz máme na také zapožičania na ukážku jeden traktor, čo akurát za mnou pracuje, aby sme ohodnotili, že či ideme do takého typu, alebo či pôjdeme do iných typov. Momentálne technické služby majú k dispozícii holder, ktorý je pripravený na kosenie, ale tým, že sme mali techniku aj staršiu, ktorá sa nám pokazila, tak technické služby, respektíve mesto Rožňava, plánuje nákup nových kosačiek. Momentálne máme jednu kosu zapožičanú, ktorá nám funguje. Obyvatelia ju mohli vidieť aj na Vargovom poli, aj na sídlisku Stred. Takže snažíme sa aj takýmto spôsobom pomôcť aj obyvateľom a teda aj sebe samým. Vidíme, že to nestíhame, takže určite tá cesta je tá, že aby sme zakúpili 2 traktory, ktoré by pokosili túto trávu. V rámci týždňa Charity ponúkla svoju pomoc aj Rožňavská diecézna Charita. Pracovníci Charity a vlastne tí bezdomovci prišli nám pomôcť upratať toto sídlisko, pokosiť, čože ako sami vidíte, taktiež môžete povedať, že usilovne pracujú na zveľaďovaní nášho mesta. V Rožňave na útorok si vyčlenili prácu spôsobom takým, že nám prídu pomôcť technickým službám mestu pokosením a pohrabaním. Uskutočnilo sa to na sídlisku na Vargovom poli, kde sme boli, za čo sme im teda veľmi, veľmi vďační. Takže ďakujeme veľmi pekne. Technické služby vítajú pomoc aj od obyvateľov. Mnohí z vás si priestory pred svojimi panelákmi kosia sami. Myslím si, že je to vzájomná pomoc aj pre nás, aj pre tých obyvateľov, nakoľko ak majú posadené kvety, nejaké malé stromčeky, tak sa nestáva, že tí naši kosci to pokosia. Ak to obyvateľia predtým, ako tam prídeme, majú okolo tých stromčekov a kvetín pokosené. Dobrou správou je, že samospráva plánuje začať s revitalizáciou okolia panelákov vo všetkých častiach Rožňavy. Začať plánujú sídliskom Vargovo pole. Sú pozostatky starých lavičiek, betonových nejakých budov a sú tu preliatiny, prepadliny, a toto by sme chceli urobiť ako experiment, že by sme urobili túto plochu ako prvú, by sme vyrezali všetky tieto stojany, by sme všetky betóny odstránili, asi 15 cm by bager išiel dovnútra, preosiala by sa zemina a nanosila by sa sem nová zemina. Automaticky by sme vedeli tu aj s malou kosáčkou pobehať každý týždeň pravidelne tento priestor a nezničili by sa nám hlavne kosy.
Aj to bude veľká pomoc preto, aby naše mesto vyzeralo krajšie. Jednoduchšie to následne bude aj s kosením. Nakoľko robíme celé vargové pole, tento rok sme si zaumienili s poslancami, že opravíme vargové pole, tak budeme sa sústrediť tu na vargové pole, robia sa tu chodníky a taktiež by sa tieto väčšie priestranstvá, kde vieme to naraz urobiť, nechceme kľúčkovať medzi malými bránkami a takto, ale tie veľké priestranstvá, kde potom by sme vedeli tú malú kosáčku nasadiť, tak tieto chceme postupne poupravovať. A taktiež potom na rok ideme na ďalšie sídliska a na ďalšie. Máme 4 veľké sídliska, takže každý príde na rad. Každému vlastne vyhovieme a pôjdeme postupne. Ale nechceme skákať z jedného miesta na druhé. Opatrovatelia sú dôležitou súčasťou sociálneho systému. Ich práca je veľmi náročná a ťažká, ale má aj skutočne krásne posolstvo. Pomáhajú zvyšovať kvalitu života našim blízkym, za čo im patrí obrovská vďaka. Práve pre opatrovateľov usporiadáva DSS Jasanima v Rožňave krajskú súťaž, aby ich vytrhli z každodenných povinností. Tento raz išlo už o tretí ročník. Na súťaži sa zišlo 11 družstiev, každé z nich bolo zložené z troch členov. Opatrovatelia súťažili tak v teoretickej časti, ako aj v praktickej. Na jednom stanovišti budú meraní na čas, a to v prezliekaní posteľného lôžka a vo výmene inkontinenčnej pomôcky. A ďalšie stanovište je z praktických zručností poskytovanie prvej pomoci. Súťaž opatrovateľov je dobrá pre podporu ďalšieho vzdelávania. Už tretí rok ju spolu s DSS Jasanima organizuje aj Stredná zdravotnícka škola v Rožňave. Zúčastnili sa jej družstvá z celého kraja. Počnúc od Strážskeho, Prakovce, Rožňava, Kráľovce, Rakovec. Proste naozaj tu máme zmes rôznych poskytovateľov. Opatrovateľov je čoraz menej. Napriek dôležitosti tohoto povolania je práca opatrovateľov nedostatočne finančne ohodnotená. Lebo dovolím si tvrdiť, že na nich v podstate celý systém sociálnych služieb stojí a padá. A je dosť kritická situácia v sociálnych službách. Opatrovateľov je veľmi málo, sú veľmi nedostatočne finančne ohodnotení. Starnú nám. Nových opatrovateľov je veľmi málo, čiže ja sa obávam aj toho, že či sa nedostaneme do situácie, keď nám bude celý sociálny systém kolabovať. Čiže strašne dôležité je nejakým spôsobom opatrovateľov podporovať, posilňovať a usporiadovať pri nich aj aktivity, ktoré ich možno trošku nejakým spôsobom vytrhnú z toho stereotypu, ktorý majú v tej každodennej práci, veľmi náročnej práci, podotýkam. Napriek tomu ide o krásnu prácu, pre ktorú sa musí opatrovateľ narodiť. Opatrovatelia pomáhajú ľuďom zvyšovať ich životnú úroveň a mnohí si bez ich pomoci nevedia život už predstaviť. No tak ako hovorila pani riaditeľka, že možno to nie je len o tom finančnom ohodnotení, ale aj o tej ľudskosti. Hej, že zvyšujete tou prácou kvalitu života toho daného človeka. Hej, čiže keby človek na to pozeral v prvom rade a až potom na to finančné hodnotenie, tak možno by sme mali viac ľudí, ktorí by táto práca oslovila a chceli by ju vykonávať. Leto je pred nami a s ním sú spojené aj zaujímavé aktivity Domu tradičnej kultúry Gemera. Aj tento rok na vás čaká skutočne bohatý program, o ktorom nám viac prezradí pani riaditeľka Helena Novotná. Aj tento raz mysleli pracovníci Gemerského osvetového strediska na všetky vekové kategórie. Počas prázdnin si však prídu na svoje, najmä deti. Pre deti sme pripravili už tradične letné remeselnícke tábory, týždenný tábor v júli a v auguste tuto v Dome tradičnej kultúry Gemera. Pre detičky od 9 rokov, ako aj pre dospelých, je pripravený aj týždenný tábor Animo School. Ide o tábor venovaný výrobe animovaného filmu a to nie je ani zďaleka všetko. Kto by chcel zažiť ozajstný zážitok, to myslím teraz tu na deti, bez rodičov a bez mobilného telefónu? A my chceme ukázať, že dá sa to počas 48 hodín, tak bude to zážitkový tábor na našej hvezdárni, taktiež týždenný tábor, tak v júli, ako aj v auguste. Ďalším táborom je tábor hudobný. Vítaní sú všetci malí milovníci ľudovej hudby. V rámci našho muzikantského tábora, ktorý bude mimo Rožňavy, je pripravený týždenný pobytový tábor a tu očakávame vlastne
záujemcov, detských záujemcov o tradičnú ľudovú hudbu, hráčov na ľudové nástroje. Gemerské osvetové stredisko myslí aj na deti, ktoré tábory veľmi neobľubujú, ale radi sa niečo nové naučia. To sú naše tzv. Letné stredy. Každá streda v lete je do obeda a po obede naozaj popredkávaná rôznymi aktivitami v našich tvorivých dielniach. To znamená textilná dielňa, hudobná dielňa a hrnčiarská dielňa. V prevádzke bude aj hviezdne kino, kde si môžete filmy vychutnať priamo pod hviezdami, a to každý štvrtok. Tradičné letné kino, ktoré chceme tento rok odštartovať, pokiaľ nám počasie umožní, už koncom júna. Tešiť sa môžeme aj na Gemerský folklórny festival v Rejdovej, ktorý každoročne do tejto malebnej dedinky láka tisíce ľudí. Ten sa uskutoční predposledný augustový víkend. Všetky informácie ku podujatiam nájdete na sociálnej sieti alebo na webe. Tam sú všetky presné informácie, kontakty, kontaktné adresy, telefónne čísla. Volajte, píšte, informujte sa. Na niektoré tábory už len tak máme miesta voľné. V areáli základnej školy na ulici Zlatej sa počas víkendu konal zábavný juniále s plný hier, súťaží a skvelej zábavy. Na deti tu čakalo maľovanie na telo, skákanie vo vreci, vozenie sa vo fúrikoch, ale aj streľba lukom či lozenie po lane a množstvo ďalších zábavných aktivít. Tento deň bol venovaný deťom a ich rodinným príslušníkom, ktorí si ho poriadne užili. Nechýbal ani školský maskot Zlatko, ktorý počas celého dňa deti zabával. Na základe návrhu Komisie kultúry, cestovného ruchu a regionálnej politiky mesto Rožňava vyzýva občanov, organizácie a inštitúcie na predkladanie návrhov na osobnosť roka 2020. Cieľom tejto výzvy je predstaviť verejnosti známu vybranú osobnosť, ktorá sa narodila, žila alebo pôsobila v Rožňave. Špecifickým cieľom je pritiahnuť pozornosť návštevníkov na miesta späté s vybranou osobnosťou, dokumentovať, propagovať a popularizovať významné osobnosti, a to prostredníctvom rôznych kultúrnych podujatí v Rožňave. Predložené návrhy budú prerokované v Komisii kultúry, cestovného ruchu a regionálnej politiky v septembrovom zasadnutí. Mesto Rožňava teda vyzýva občanov, organizácie a inštitúcie, aby predložili písomne svoje návrhy osobnosť roka 2020 spolu s krátkym odôvodnením. Návrhy môžete posielať najneskôr do 30. júla 2019, a to poštou na adresu Mestský úrad, odbor školstva, kultúry, mládeže a športu, Šafárikova 29 Rožňava. Alebo osobne v kancelárii prvého kontaktu do podateľne Mestského úradu v Rožňave či e-mailom na e-mail lucia.kerekesova@rožňava.sk. Toto bola posledná správa v našom magazíne, my však nekončíme. Pokračujeme športom a maďarským magazínom, za ktorým nevynechajte ani Magazín Plus. Ja sa na vás teším už o týždeň. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia.